결판날 사고를 날리고 한참 부리갈겨보니 오머리란 말과 같이 허정강들을 탕쳐버린 것만 같아 속이 막 후련합니다. 딱 to vykresľujú Calder, vládne filmy. Všetci majú všetko, nič nie je problém. Problém by ale bol, keby to chcel niekto overiť. V prvom momente som ani nevedela, že sme už vôbec pristáli v Severnej Kórei. My sme pristávali vlastne na úplne tmavú dráhu, bez akéhokoľvek osvetlenia. Naša kolegyňa prišla ako turistka, v čase, kedy všetci cudzinci museli odovzdať mobily na letisku. A čakalo nás tam množstvo vojakov so samopalmi, ktorí robili s nami výsluchy. Turisti nemôžu chodiť, kde chcú, domácim zakázali s nimi hovoriť, izby v hoteloch môžu odpočúvať. Máte neustále za petami špiónov, ktorí kontrolujú každý jeden pohyb. Ani z televízie sa toho veľa nedozviete. Troch amerických vojakov korejský hrdina zastrelil včera, troch pred dvoma dňami. Koľkých zabil spolu? Aj takéto príklady nájdete v učebniciach matematiky. Podobne masírujú deťom hlavy už cestou do škôlky. Chce mať účes ako Brad Pitt či Julia Roberts, tak na to môžu Severokorejčania zabudnúť. Na výber majú 28 oficiálnych strihov. Väčšina tamojších ľudí dokonca netuší, kto bol Michael Jackson. Sťažujete sa, že vám nikto nezastaví? Buďte radi, že nemusíte stopovať v KLDR. Za tie dve hodiny sme na tej obrovskej šesťprúdovke nestretli jediné auto. Má ho len hrstka vyvolených, v domácnosti maximálne dva elektrické spotrebiče, verejné osvetlenie nemá ani hlavné mesto. Výsledný dojem pre turistu, sympatický národ, ktorý si zaslúži lepší osud. Marek Vnenčák, televízia Markíza.